Ahojte priatelia, tak vás vítam v seminári s tematikou prenatálne dieťa a samoliečenie. Možno ste už niektorí počuli tento výraz alebo slovné spojenie prenatálne dieťa. Povieme si teda, že čo to je, čo to opisuje a ako to súvisí s tým, čomu môžeme hovoriť samoliečenie. Tak prenatálny je vlastne ako keby taký nejaký súvisiaci s naším životom ešte in utero, to znamená v období, keď sa ešte vyvíjame v tele našej maminy, teda intrauterínny vývoj sa týmto označuje a je to vlastne obdobie, ktoré trvá teda tých 9 mesiacov. Potom je tzv. Perinatálny čas alebo perinatálne dieťa, perinatálna časť života, ktorá je vlastne nejakú dobu tesne pred narodením, samotný pôrod a potom tesne v náväznosti po narodení. Je to tiež veľmi, veľmi dôležité obdobie. No a potom už je vlastne to postnatálne, to už je život mimo úterus, maternicu. Ono sa vlastne veľa hovorí o takzvanom akoby psychomotorickom vývoji dieťatka, ktorý je veľmi dôležitý, ak nie úplne najdôležitejší podľa klasických konvenčných pohľadov na náš život, na našu fyziológiu a na ten vývoj, kedy sa vlastne pripisuje každému mesiacu v tom prvom roku alebo v tých prvých, povedzme, 14 mesiacoch nejaká veľmi špecifická úloha, ktorú sa dieťa vlastne ako keby učí na základe toho, ako mu dozrieva centrálna nervová sústava. Pričom každé jedno mesačné obdobie je vyjadrené určitým špecifickým pohybovým prejavom a určitými k tomu prislúchajúcimi emočnými kvalitami. Z toho napríklad vznikol aj svetoznámy úžasný Vojtov reflexný princíp a potom ďalej na základe tohto bola vyvinutá aj s určitou obmenou, s určitou inšpiráciou aj akrálna koaktivačná terapia ACT a z toho neskôr ďalej aj dynamická neuromuskulárna stabilizácia, všetko v Českej republike. Pričom aj pán doktor Vojta bol Čech, aj autori ostatných spomínaných metód. No a tieto metódy sa vlastne s vysokou efektivitou opierajú vlastne o určitý mechanizmus v našom tele, ktorý je najviac tak priamočiaro vyjadrený práve v tom skorom postnatálnom životnom období. Veľmi veľa sa tam dá vlastne vyčítať a aj opraviť z mechanického aj z psychologického hľadiska pomocou tohto princípu. Môžeme tomu teda hovoriť ten Vojtov alebo reflexný princíp, pomocou ktorého sa vieme akoby stať na nejaký kratší časový úsek opäť malým dieťaťom a vieme tak pomocou určitých stimulov alebo pohybových stimulov alebo tlakových stimulov navodiť v centrálnej nervovej sústave a tým pádom akoby aj v celom našom organizme ten stav toho ranného detstva. No a prečo je to také efektívne a dôležité? No pretože v tomto skorom ranom štádiu života sa vlastne akoby kalibruje a nastavuje celá naša bytosť na všetkých úrovniach. A ak napríklad zažívame nejaký motorický deficit, psychologický deficit, nejakú emočnú, povedzme, nazvime to blokádu, alebo nejakú prekážku, jednoducho v niečom sa cyklíme, tak vlastne vieme sa návratom do tohto stavu dieťaťa, kedy to dozrieva a nastavuje sa práve táto príslušná zložka
s ktorou máme v súčasnosti, v dospelosti alebo aj v starobe akoby problém, tak ju vieme vlastne prepísať, vieme ju resetovať a vieme sa nastaviť do toho pôvodného prirodzeného východiskového nastavenia, ktoré máme všetci v podstate identické, pretože sme ľudia ako jeden tento druh. Môžeme byť malí, vysokí, takí, onakí, ale vlastne tu akoby tú informačnú matricu máme všetci rovnakú na celom svete. V praxi za už myslím teraz sa dá povedať desiatky rokov sa vlastne nielenže ukázali aj úžasné možnosti, ale aj limity, ktoré vlastne táto poznatálne akoby koncipovaná metóda alebo optika má. No a vlastne sa potom začali, alebo ani nie potom, ale skôr asi predtým, ale nie teda u nás v Strednej Európe, len u nás sa o tom nevedelo, zaoberať ľudia ako napríklad profesor Grof, takisto Čech, ktorý ale emigroval myslím, že ešte v 60. alebo 70. rokoch do USA, to už nechcem popliesť, to skôr nejakí kolegovia, facilitátori by mi vedeli povedať. No bol to teda psychiatr, ktorý sa začal venovať veľmi podrobne tomu perinatálnemu obdobiu, to znamená kúsok pred pôrodom, pôrodu a poporodnému životu, pretože zistil, že vlastne v tomto relatívne krátkom, ale veľmi silnom období dochádza k ešte akoby mohutnejšej, rýchlejšej a hĺbšej adaptácii a kalibrácii na vonkajší svet nastavením nášho vnútorného prostredia. Pracovali teda hlavne psychosomaticky alebo povedzme psychiatricky, kedy hľadali kľúč k architektonike, k architektúre našej mysle, ktorá vlastne potom ako keby mapuje a zároveň definuje a vytvára celú našu osobnosť, ale nie len osobnosť, ale keďže z toho abstraktného vzniká to hmotné, tak v podstate aj akoby tú ontológiu alebo ten vývoj samotný, štruktúrálny, to dozrievanie tých štruktúr na základe funkcie, ktorá vzniká v tom abstraktnom prostredí, tej informácie, tak tomuto sa vlastne venovali. Potom neskôr z toho vznikol koncept holotropného dýchania, kedy sa vlastne akoby takým spôsobom indukovaným, podporovaným vytvorilo prostredie terapeutické, v ktorom sa človek vlastne dostal do tohto samoliečiaceho, samoliečebného stavu, kedy sa trošku zmenila, alebo no trošku, to je slabé slovo, trošku sa zmenila fyziológia centrálnej nervovej sústavy, trošku sa, alebo teda značne sa zmenila tým pádom aj energetika, aj nejaká hormonálna os a telo začalo vlastne zažívať spolu s akoby duševnou zložkou nejaký taký návrat k tomu prirodzenému, k tomu akoby nepoškvrnenému alebo ešte nezranenému, traumaticky nepozmenenému chodu našej bytosti. No a potom je tu ešte teda to prenatálne obdobie a to je také úžasné pre mňa ako príslušníka Slovenskej republiky povedať, že o výskum prenatálneho obdobia života sa azda najväčšmi vo svetovom meritku zaslúžil profesor Freiberg, ktorý je u nás na Slovensku zrejme úplne neznámy pojem, až teda na pár jedincov asi možno kolegov zo zdravotníckeho prostredia. Pôsobí v Švajčiarsku z dôvodov, ktoré nemusíme teraz nejako rozoberať, ale povedzme, že tam má slobodnejší priestor na realizáciu. Neviem, či náhodou nie je prvý človek na svete, ktorý má vlastne špecializáciu z prenatálnej medicíny, respektíve spolupodielal sa na tvorbe tejto subdisciplíny medicínskej.
Myslím, že má atestáciu z embryológie, z genetiky, z neurológie, neviem z čoho všetkého, milión ako keby v úvodzovkách titulov pred menom za menom. Veľmi, veľmi srdečný, veselý človek. A tento pán teda vydal pre mňa úplne prevratnú takú sťaženú publikáciu, ktorú nazval Prenatálne dieťa. A popisuje tam vlastne ako keby taký súhrnný pohľad alebo výstup poznatkov, postrehov, teda z embryológie, z neurológie, z pediatrie, možno aj teda z toho genetického poľa medicíny, kde vlastne popisuje, že práve prenatálne obdobie je absolútne nadradené, všeobjímajúce a podmienujúce pre všetky neskoršie akoby tie štádia nášho života vývojové, kde sa vlastne to dieťatko už vlastne stáva ako keby hotovou bytosťou na pohybovej, teda metabolickej aj, čo je veľmi zaujímavé, emočnej alebo až možno nejakej úrovni temperamentu, pretože poukazuje na to, že fyziológia ľudskej bytosti vlastne funguje veľmi, veľmi citlivo skrz mimozmyslové vnímanie už v intrauterinnom vývoji. To znamená, že ako dieťatko zažívame nielen hlasy, ktoré sa dejú okolo maminho tela a nejaké vibrácie, hej, keď niečo niekde hučí, búcha, alebo teda mamina chodí, hej, ako sa tam vlastne hýbe to embryo, ale veľmi, veľmi citlivo vníma už vlastne aj emócie. Ale nie len maminine, skrz teda nejaké neurotransmitery a hormonálne prenašače, ale tým biopoľom, ktoré vlastne už to dieťatko akoby má, ktoré tvorí, hej, to je tam tá pre našu medicínu tá sivá zóna, to, čomu sa hovorí duša, alebo to, čo má schopnosť vlastne vnímať a reagovať, alebo vedomie, hej, to, na čo neurologovia vlastne poukazujú ako na nejakú ilúziu, alebo vedľajší produkt, nejaký vedľajší produkt činnosti nervovej sústavy, tak to vlastne už je prítomné v podstate v hotovej forme u toho dieťatka. No a preto nás to vlastne formuje už celých 9 mesiacov v tom brúšku maminy. Už ani nehovoriac o tej genetickej informácii a ešte o nejakých iných povedzme faktoroch, ktoré sú medzi nebom a zemou pre našu západnú spoločnosť alebo medicínu. Takže to dieťatko už sa vlastne rodí, ako mi aj nedávno môj oco povedal, keď sme sa o tom rozprávali, už ako hotová osobnosť v podstate. Už po pôrode je to vidno, aké sú tie deti rôzne, aké majú už v podstate rôzne emočné prejavy a tak ďalej. Aj keď ešte nerozprávajú, ešte nemajú docizelovaný alebo dozretý ten intelekt, ale už hneď po pôrode sme v podstate plne emočné bytosti. No a vlastne prakticky sa zaslúžila o uvedenie teda do zdravotníckeho nejakého toho odvetvia pani Košinová, takisto Slovenka, ktorá vlastne 20 rokov skúmala sonografické vyšetrenia tehotných mám, kde vlastne sledovala pohyby detičiek in utero. Hej? No a ona zistila, alebo začala zisťovať, že tie detičky sa tam vôbec nehybú len tak nejako náhodne, ale že to má veľmi presne špecifikovaný, stanovený nejaký postup v nejakých sekvenciách presne daných. A ďalším hlbším štúdiom zistila, že vlastne to dieťatko tam v tom intrauterinnom vývoji
vlastne nielen, že sa mu teda vytvárajú tie štruktúry, ale tie štruktúry sa mu tam vyvíjajú na základe funkcie. Lebo najprv musí byť vlastne nejaká funkcia a na základe tej sa vlastne vytvorí už ako keby ušitá na mieru tá štruktúra, hej. Takže na to, aby sa mohol robiť nejaký pohyb, tak musí byť sval, nerv, kosť, nejaký metabolizmus, ale ono sa to všetko vytvára kvôli tomu, že už je tam predtým nejaká abstraktná informačná matrica. No a ona vlastne zistila, že tie detičky už túto informačnú zložku musia jednoducho mať, keď sa spojí vajíčko a spermia a započne sa teda to tvorenie nového života, tak vlastne tá informácia tam už musí byť, na základe ktorej sa začne tvoriť štruktúra a tá štruktúra sa tvorí na základe tej funkcie, to je vlastne život sám, hej, teraz hovoríme o tom pohybe, takže ten pohyb reaguje na tie informácie, ktoré už tam vlastne sú nejakým spôsobom obsiahnuté a samozrejme súvisia aj s tou emočnou zložkou. No a ona zistila, že my sa môžeme kedykoľvek v podstate až do smrti, do vysokých štádií staroby stávať nielen, že postnatálnym dieťaťom, perinatálnym dieťaťom v nejakých hlbších terapeutických vedených stavoch, ale že sa vieme dokonca a relatívne naozaj veľmi, veľmi jednoducho v podstate doma každý stať prenatálnym dieťaťom. A zistila, že tie pohyby a tie ako keby vzorce toho pohybu vieme imitovať my v dospelosti, kedy už sú tieto procesy dávno ukončené, ale na tej neuroenergo-hormonálnej úrovni sa vieme niekedy okamžite počas niekoľkých sekúnd stať opäť prenatálnym dieťaťom, čo nám samozrejme môže zmeniť aj stav vedomia, ako by sme sa dostali do nejakého stavu meditácie, v podstate do toho, do čoho sa prirodzene dostávajú deti, keď ešte nerozmýšľajú, keď ešte nie sú zahltené aj tým preintelektualizovaným svetom a ako keby nejakou zdanlivou nutnosťou neustále všetko analyticky riešiť a rozmýšľať a strachovať sa a premietať do budúcna a trápiť sa nad minulosťou a tak ďalej. Tak vlastne v tomto stave prirodzene dochádza k tomu, čomu teda môžeme hovoriť samoliečenie. A síce dostaneme sa vlastne do takého stavu bytia alebo vedomia, kedy sa vlastne všetky nejaké zaseknuté cykly, mechanizmy, ktoré sa potom prejavujú v podobe bolesti, dysfunkcií, metabolických ochorení, duševných porúch a tak ďalej, sa vlastne všetko akoby spätne začne dostávať do toho bodu 0, do toho obdobia toho malého prenatálneho dieťatka, kedy ešte nie je ten systém na všetkých úrovniach zahltený vlastne tými pôsobeniami každého druhu už potom počas života a vlastne vieme sa naozaj dostať opäť do stavu bezbolestnosti, duševnej pohody a dokonca až do stavu, v ktorom je možné rozvíjať nejaké svoje hlbšie schopnosti, danosti, niektoré, ktoré poznáme napríklad iba akože vo svete bežne, iba u ľudí, ktorí sa nazývajú, že sú to tzv. Genetickí šampióni, alebo géniovia, alebo fakt nejakí proste vynimoční ľudia, tak to len poukazuje na to, že všetci to v sebe máme, len väčšina z nás tam má nejaké prekážky, nejaké západky, ktoré vlastne stoja medzi nami, ako tým zdrojom toho bytia, tej bytosti a toho potenciálu. Ono sa to veľmi prelína už aj s mnohými duchovnými smermi a s mnohými pokrokovými učebnicami fyziológie a s rôznymi, povedzme, aj náboženskými alebo historickými akoby s prameňmi, čo všetko vlastne len poukazuje na to, že toto vždycky tak nejak bolo, niektorí ľudia to vnímali alebo vedeli a teraz to vlastne už prichádza do tej, alebo môže prísť do tej každodennej životnej praxe, že sa vlastne vďaka tomuto vieme akoby nielen ozdraviť, ale dokonca sa vieme aj rozvíjať ako ľudský druh, ako človek. No a vlastne mne sa v mojej pracovnej a aj osobnej akoby sfére tieto skúsenosti a vedomosti, poznatky spojili dokopy do takého, myslím, celkom dosť
funkčného, relatívne naozaj jednoduchého a efektívneho koktejlu. Tento koktejl teda som si nazval, že prenatálne dieťa a samoliečenie, takto teoreticky. No a v praxi som si to nazval intuitívny pohyb. Budem robiť najbližšiu dobu aj semináre osobné, teda praktické, pohybové, v ktorých vlastne budeme vedieť nastoliť tento stav vedomia toho samoliečenia, toho prenatálneho dieťaťa práve pomocou nejakých pohybových schém vo akoby takom stráženom terapeutickom prostredí. Takže sa na vás veľmi teším, čo skoro uverejním nejaké bližšie informácie a teším sa na vás. Ahojte.